Ahoj, Jolino. Ako sa dnes máš? Vieš čo? Maj celkom dobre. To rada počujem. A vieš, že to je na tebe vidieť? Vyzeráš lepšie, máš úplne iný pohľad. Super pokrok. To je tvoja práca, pani doktorka. Hovor mi Vilma. Oliver. Vilma, si super. Nikto iný pre mňa v poslednom čase okrem mojej mamy nespravil toľko, čo ty. Ja to robím rada. Prirastol si mi k srdcu, ale pšť, nikomu to nehovor. Pre psychiatra je to neprofesionálne. Keby som mohla aj otca vymeniť za iného. Nehovor tak, Olino. Otec je jediný, ktorého máš. Aj mama bola jediná, ktorú som mal. A inú už nedostanem. A za to môže on. Dobre. A bol by si ochotný vymeniť si s ním pár slov? Nie. Ani keby som ťa veľmi pekne poprosil. Nie. Aj on ti má čo povedať. Čo by mi asi on mal čo povedať? Napríklad niečo o mame. Prosím, rob to kvôli mne. Prosím. To je neprofesionálne. Celý čas budem pri tom, áno? Dobre. Ďakujem.